Dobrý deň, sme radi, že opäť sledujete reláciu Právnik radí. Aj dnes odpovieme na vaše mailové otázky, ktoré ste poslali na adresu redakcia@tvhronka.sk. Dnes vám poradí advokát Rastislav Urbáni. Príjemný dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Poďme teda na prvú otázku. Divák Peter napísal, som z Považskej Bystrice a vašu reláciu sledujem na internete. Mám veľký problém, nepoznám tu advokátov, chcem sa opýtať, za kým ísť a čo robiť. Moja mama si požičala peniaze z jednej z tých mobilných pôžičkární na ulici. Doslova ju obalamutili a ona na to skočila. Požičala si 5000 eur. Samozrejme, najprv splácala iba pomenej, dnes je to viac a nevládze to splácať. Pôžičku neskutočne preplatí a nevládzeme a nechceme to splácať ani my. Nepíše teda presne kto my, pravdepodobne rodiny príslušníci. Zmluva je však jasná. Dá sa s nimi nejak dohodnúť? Dá sa táto zmluva nejakým spôsobom zrušiť? Otázka toho, či sa dá táto zmluva zrušiť, samozrejme, to je na posúdení súdu. V každom prípade ja odporúčam, keďže takýchto prípadov je naozaj na Slovensku neúrekom a každý v zásade vidí najprv pri podpisovaní tejto zmluvy jej výhodnosť, respektíve, neviem, čo znamená termín, dala sa obalamutiť, ale v zásade si asi predstavujem tak, že reálne bolo povedané niečo iné, než je obsahom zmluvy, ktorú neskôr podpísala. To, že ľudia nečítajú zmluvy, je žiaľbohu faktom a potom pri podrobnom študovaní toho zistia, že to, čo je pre nich výhodné, v zásade až tak výhodné nie je. V každom prípade je to spotrebiteľská zmluva, čiže tam určite diváková mama požíva ochranu súdu. To znamená, v každom prípade by som to asi riešil tak, že by som najprv vyhľadal nejakú osobu právne zdatnú, či už advokáta, alebo niekoho z okolia, kto naozaj rozumie, číta a vie posúdiť, či tá zmluva je v zásade neodporuje zákonu a je uzavretá v zmysle zákona. A v prípade, že sa zistí opak, potom by som sa určite obracal na súd, kde by som žiadal, aby mi súd v zásade poskytol ochranu voči takejto zmluve. Tá zmluva musí mať zo zákona určité náležitosti, musí spĺňať určité atribúty a pokiaľ to tak nie je, tak v tom prípade môže skončiť ten zmluvný vzťah aj tým, že diváková mama bude povinná teda vrátiť tej mobilnej požičkárni alebo spoločnosti, ktorá ju prevádzkuje, len istinu. Ale to naozaj vyžaduje podrobné preskúmanie tejto zmluvy. A nie je to tak, že by sa mal vlastne divák Peter obrátiť napríklad aj na tú mobilnú požičkáren tých samotných ľudí, ktorí jej tie peniaze požičali, alebo to veľký zmysel nemá? Osobne si myslím, že v prípade, ak už došlo k tomu, že boli obalamutení, alebo bola pani obalamutená, tak aby sa nestalo to, že ju obalamutia znova. To znamená, že samozrejme rokovať s veriteľom je možné, ale častokrát sa stretávam s prípadmi, kedy samotné rokovanie s veriteľom prinesie ešte zhoršenie podmienok toho dlžníka, než naozaj na začiatku toho zmluvného vzťahu bolo, alebo aké podmienky v zásade existovali. Takže každopádne vyhľadať takú odbornú pomoc a prípadne to riešiť na súde. Určite v každom prípade, pretože toto nie je samozrejme na podanie nejakej žaloby vo svojom mene. Určite by som riešil najprv poradu s niekým, kto je schopný teda pomôcť, či už advokát alebo niekto iný, a potom by som sa obracal na súd prostredníctvom tohto človeka. Myslím, že sme teda divákovi Petrovi poradili a mnohým aj iným divákom, ktorí majú takýto podobný problém. Palo nám píše, dobrý deň, som spoluvlastníkom rodinného domu spolu s bratom. Ten užíva tento dom, žije tam s rodinou. Je to dom po rodičoch, na dome treba vymeniť okná. Brat odo mňa žiada polovicu peňazí na výmenu okien, aj keď je jasné, že tam nikdy nebudem žiť. Čakám, iba keď ma vyplatí a ja sa svojej časti vzdám v prospech neho. Ja žijem v inom meste, nechápem, prečo by som mala prispievať na okná, ktoré nikdy nebudem užívať. Ako to teda je? No, divák by mal prispievať na okná, ktoré síce nikdy podľa svojho vyjadrenia nebude užívať, z jedného titulu a z titulu toho, že je spoluvlastníkom tejto nehnuteľnosti. Napriek tomu, že v tej nehnuteľnosti žije jeho brat, napriek tomu teda, že brat je ďalším spoluvlastníkom, je úplne zrejme, že sa jedná o podielové spoluvlastníctvo a v danom prípade vzniká každému zo spoluvlastníkov nejaká povinnosť, aby prispievali na náklady na údržbu tejto nehnuteľnosti. V prípade, že problém je v tom, že nič z toho nemám, pretože dom obýva môj brat, tento problém je v zásade len problémom, ktorý existuje medzi nimi, pretože je jasné, že divák má nárok na to, aby jeho brat daný dom neobýval bezplatne.
To znamená, že ak sa rozhodol, že už tento stav ďalej nechce tolerovať, môže sa obrátiť na príslušný súd, ktorý rozhodne o rozdelení tohto, alebo teda o zrušení podielového spoluvlastníctva s tým, že sa vlastne nehnuteľnosť ohodnotí a zaviaže buď diváka alebo jeho brata k zaplateniu nejakej finančnej náhrady za spoluvlastnícky podiel. Ak by to napríklad nechcel riešiť na súde, alebo predsa sú možno bratia, tak... Ak by to nechcel riešiť na súde, tak potom samozrejme môže takúto dohodu uzavrieť aj s bratom. Avšak mám taký dojem, alebo z tej otázky, tak ako ste ju čítala, pani redaktorka, mám pocit, že asi k nejakej dohode tam zatiaľ nedošlo. A predpokladám, že pokiaľ divák nechce naďalej prispievať na údržbu a na náklady s tým spojené s danou nehnuteľnosťou, musí, v prípade, že nebude vôľa na druhej strane, uzavrieť s ním nejakú takúto dohodu, musí sa asi obrátiť len na súd. Viac menej mám pocit, že divák sa pýtal najmä na to, že či vôbec ten jeho brat ako keby má právo od neho žiadať tie peniaze. Je otázka toho, že či má právo žiadať, myslím, že to boli okná, áno, na výmenu okien. To je, by som asi povedal tak, že nepoznáme technický stav tej nehnuteľnosti. Ľudia menia v zásade okná preto, aby získali lepšie vlastnosti na danej nehnuteľnosti. A preto si myslím, že toto je otázka na posúdenie nejakému odborníkovi z odboru stavebníctva, ktorý by v zásade toto posúdil. Avšak na druhej strane, myslím si, že pokiaľ by brat sám na svoje náklady tie okná vymenil, potom je otázka toho, či sa on domôže úspešne po vlastnom bratovi, aby mu tie náklady z polovice nejakým spôsobom refundoval. Ak je to potrebné. Neviem si predstaviť, kto by povedal, že to naozaj je nevyhnutné a nevyhnutne potrebné v tejto výške vkladať náklady do nehnuteľnosti, ktorá je v podielovom spoluvlastníctve. Preto riešenie súdnou cestou, respektíve dohodou, tak ako ste správne povedala, vidím asi najlepšie. Dnes vám poradil advokát Rastislav Urbán. My budeme čakať aj na vaše ďalšie otázky na mailovej adrese redakcia@tvhronka.sk.